Tak kdo vyhrál? Choď otvoriť. Dobré. Počkej, jako... Monika Podolská. Kokos, jasné, Monika. No. Dobrý. Dobrý. A počkajte, vy sa voláte tiež Monika? Nie, ja sa nevolám Monika, nech sa páči. To bola jaká náhoda, akože brutálna. Čau, čo je čavelo. Počkajte. Aj, Jolky. Zlatý ste riadne. Držkajte mi palcetky. Vítajte u nás. Šacká dolina. Dobrý. Som poručík Pokorný a toto je kapitánka, pardon, Dvorská, áno, toto. Dobrý. A toto je kolega seržant Smetana. Správne, seržant. Áno, ako iste viete, policajný zbor sa rozhodol rozšíriť svoje rady aj o členov takých, ktorí by možno nemali šancu sa niekde ukázať. Pre všetkých záujemcov sme pripravili krátky test, ktorý treba absolvovať. Rada. Môžete sa postaviť? Dobre. Kľudne si sadnite. To bol akože ten test? Nie, to nebol ten test. Nech sa páči. Máme pre vás pripravených niekoľko otázok o všeobecnom prehľade a potom také malé skúšobné prípady, no a na záver nejaké tie policajné zručnosti, hej, chmaty, chmaty a tak ďalej. Začneme policajnými štatistikami. Kde bolo na Slovensku v roku 2022 odhalených najviac páchateľov. To je jednoznačné. Najviac za páchateľov bol určite odhalený na Zlatých pieskoch. Prosím? No, tak je tam najväčšia nuda. Pláž. A... Jako... Ja tiež nechcem mať čiarky po plavkách, ja tam tiež rada zajdem. Biele a radšej tam prosím, sme v policajnom. Poďme ďalej. Áno. Koľko páchateľov chytil policajný zbor v roku 2022 pri Číne? Čína? Milujem Čínu. Vy robíte kokos. Akože to som nevedela, že slovenský... Brutálne, ne? Že slovenský policajný zbor si robí akože zájazdy alebo také služobky do Číny. Akože brutálne, wow. Jaká gadžovina. Prepáčte, pri Číne, ako akte, nie akty? Číne. Kokos, to som vedela, že ma dobehne z minulosti. Ako fotograf hovoril, že je to v pohode, že tam nič nevidno a vrajím však daj to tamerik. Tak je to možno niekde, ale však ja to viem zmazať zase. Akože to není problém. Ale také ako brutálne nahozené fotky boli, no. Je toto vôbec možné, prosím vás? Ale zase nie je horšie ako kolega Konrád. To je ktorý? Ten dopravák, čo si na Vianoce prestrieľal Vaňu, pretože chcel zabiť kapra. Viem. Dovolte. Pardon! Takže kto zabil Johna Fitzgeralda Kennedyho? Kristušatka dolina. My sme sa ešte nedohodli na pracovných podmienkach, teda platových, a vy mi už dávate prvý prípad. To vási. Ne. To sú základy. Histórie. Kriminalistiky. Áno? No. Učebnicové otázky. Ja, no tak treba si pozrieť do učebnice. Ja čo čítam knihy, tak všade majú vzadu odpovede. Tak prečo ste to neurobili aj vy? Prečo mňa sa to pýtate? Jako? Čo som tu ja? Na výsluchu. Ja som prišla na pohovor, ako. No tak prepáčte, že sa vás normálne pýtame na základy, áno, kriminalistickej teórie na vstupnom pohovore do policajného zboru. Mne kamarátka hovorila, že toto bude vyzerať úplne inak. Prepáčte. Ona mi spomínala, že budú tu nejaké dva otvory a do nich budem doplňávať trojuholník alebo štvorec a na základe toho ma rozdelia buď do silnejších alebo múdrych a ja som tá silná agropa, vždy som bola silná. Slečna Podolská, poďte, ukončíme to. Agropa. Ďakujeme vám veľmi pekne, môžete ísť. Inak brutálne naložené máte gelace. No, dobre, ďakujeme. Dovidenia. Dobre, stačilo, dovidenia. Za mňa super. A ja si to myslím, dobrá bola. To nemyslíte vážne toto.
Horkyňa. Váš potles patrí Mariane Ďurianovej, Petrovi Batánimu, Filipovi Túmovi a Ferovi Žolkovi.